Nevieš si ustlať posteľ, ako chceš mi povedať, že každé ráno o 6:00 budeš venčiť psa? Áno, radšej budem venčiť psa, ako čúchať doma mačací smrad. Mačky sú čistotné. A nudné. No, so psami je hovacká sranda, keď ti zdemolujú polku bytu. Ale pes ťa aspoň veselo privíta, vrti chvostíkom, poskakuje. Vidíš, a mačka sa vôbec nemusí podlizovať, má svoju osobnosť. Ale akú? Pane, som milúčko a hneď ťa škrabne pazúrom. Pes sa ti rovno zahryzne do ruky. Mačky roznášajú choroby. No, ale že psi slintajú a púšťajú chlpy. Nie, mačka... Nie, pes! Mačka! Pes! Mačka! Vieš čo, keď ma požiadaš o ruku, môžeš mať psa. Dobre. Tak si vyber nejakú mačku.